Dnes sme prerokovali niekoľko dôležitých tém a začal by som predovšetkým našou žiadosťou, aby sme získali podporu pre umiestnenie dôležitého Európskeho inštitútu, tzv. ACERu. Ide o európskeho regulátora, obdobu našeho úradu pre reguláciu v sieťových odvetviach na území Slovenskej republiky, a dosiahli sme úspech v tom, že V4 považuje Slovenskú republiku za krajinu, ktorá má mimoriadne silnú kandidatúru a je veľmi dobre pripravená na prijatie tejto inštitúcie Európskej únie. Pokiaľ ide o iniciatívu, ktorú som otvoril na poslednom zasadnutí V4, ide o Stredoeurópsku investičnú banku. Tu sme už získali podporu Európskej banky pre obnovu a rozvoj. Dohodli sme sa, že ministri financií budú ďalej na tomto projekte pracovať, pretože chceme vytvoriť v rámci V4 silnú Stredoeurópsku banku, ktorá by sa orientovala najmä na obrovské energetické projekty, a budeme hľadať ešte nejakého silného partnera z veľkých štátov, Nemecka alebo Francúzska, ktoré by podporili túto iniciatívu. Dohodli sme sa aj na tom, že splnomocnenci vlád V4 pre Rómov sa dajú dohromady a budú spoločne pripravovať stratégiu, lebo každá krajina, snad s výnimkou Poľska, má vážne problémy s sociálnym postavením Rómov, a my stále hovoríme, že táto téma je európska, je svetová, nedá sa vyriešiť v rámci jedného štátu. Rovnako, že dnešná V4 bola možno v porovnaní s inými veľmi živá a veľmi aktívna. Prerokovali sme množstvo zaujímavých aktuálnych tém a nás najmä teší to, že sme v podstate získali podporu V4, pokiaľ ide o umiestnenie medzinárodného európskeho regulátora na území Slovenskej republiky. Sme hovorili o rôznych otázkach, napríklad o tom, ako nám hackeri nabúrávajú naše internetové stránky. Aj dnes sa stalo, že stránku, ktorú sme len včera otvorili na internete, už vraj napadli nejakí hackeri, aspoň mám takú informáciu. Hovorili sme o vajíčkovej vojne v Českej republike, hovorili sme aj o niektorých veciach, ktoré sa týkajú poľskej politiky, ale to už je ako nejaká profesia, keď sa stretnete s premiérmi, tak prakticky každý hovorí o tom istom. Bolo to veľmi neformálne.